Dankeschön, meine Damen und Herren. Som nesmierne dojatý na vaše zdravie. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Jirom Toporom v novembri 1993 do Tublatanky prišiel Dodo Dubán. No a spolu s ním aj jeden veľký hit, ktorý tiež sa dočkal ocenenia zväzom autorov a interpretov. Takže Dodo, vráť trochu lásky medzi nás. A vláči kríž, kým ty kráľ.